Čau. No, pinko, ko sa mi prehádzajú hlasivky, chápeš ma. Však vieš, pitch down, pitch up. Pyžama, pitch up. Ale zaujímavé, že mám pubertu, mám Tak 9 kto rokov. sa bojí? Á, však to je Michal. Michal Mišmuškový. Michal, Miška, Maus. Čo robíš? Neviem. Tak ale, koľko máš rokov asi? Nemáš 25 až či nemal pubertu? No ale to je pre každého iné. Ja mám 9 rokov a Emanuel má 5 a už má pubertu. Chlapci, ale to nie je niekedy podľa genetiky, viete, to je niekedy to máš, keď máš 9, alebo niekedy keď máš aj, vieš, ako keď viac potom, ako Niekedy vieš, nemáš podľa toho, ako ty rozprávaš. No nemáš proste. ja viem, ale to niekedy príde neskôr. Ale výškou vyzeráš taký nižší, no. Ale to je genetikou, to Ja som rodený Dobre. kiko. Vieš čo? No, on má 5 rokov, má 1,90 m, ty máš 25 a máš 1,40 m, to jak je možné? To je kvôli tomu, lebo vieš, to je niekedy podľa genetiky, to nemusí byť proste podľa toho, ako žiješ, vieš, ako... Mám úplne ťa, Emanuel, ideme do kasinky, lebo už nám Ideme. Čau. Chlapci, a čo ja? Cez mi káres, čau. Tu máš ihrisko. Hej, poď si zahrať na húpačky.